Slávnostné podujatie pri príležitosti okrúhleho výročia pripravila v piatok 15. novembra Základná škola Bernolákova. Na spoločnej oslave 60. sa v priestoroch hotela San zišli súčasní i bývalí učitelia a nepedagogickí zamestnanci, predstavitelia mesta i školských inštitúcií a ďalší hostia. Úvodným slovom ich privítali a potom aj celým programom sprevádzali moderátori Renáta Tomašovičová a Lukáš Vašíček. V mene školy sa prítomným prihovorila jej riaditeľka Renáta Studeničová. Zaspomínala na september 1953, kedy sa prvýkrát otvorili dvere novej základnej školy na Bernolákovej a do jej lavíc zasadli prví žiaci. Spomenula aj prvého riaditeľa Jozefa Olšáka i ďalších, ktorí sa v nasledujúcich rokoch ako riaditeľia zaslúžili o rozvoj školy. Doteraz poslednú zmenu priniesol školský rok 2009-2010, kedy po odchode Štefana Štermenského do kresla riaditeľky zasadla Renáta Studeničová. Nastúpila som ako čerstvá absolventka a veľmi dobre si pamätám, že ma prijali do kolektívu pani učiteľka Gálisová, pani učiteľka Porubská, taktiež pani učiteľka Orlíková. Potom som pôsobila ako učiteľka na druhom stupni, neskôr som sa stala zástupkyňou riaditeľa, pána riaditeľa Štermenského a 5 rokov vykonávam na našej škole funkciu riaditeľky školy. Škola prešla nielen personálnymi zmenami, v ostatnom období zmenila aj svoj vzhľad, obnovila vnútorné priestory, zmodernizovala učebne a modernizáciou prešiel aj výchovno-vzdelávací proces. Zo starej školy sa stala žltá škola, tak ako ju naše deti nazývajú. Čiže v prvom rade kvitujem to, že sme rekonštruovali úplne našu školu. Vymenili sme obloky, zateplenie a tak ďalej, nový nábytok. Ale zmenila sa aj vnútra, pretože snažíme sa držať krok s dobou a zapojili sme sa do niektorých projektov. Učitelia sú aktívni. Takým najväčším projektom bola v operačnom programe vzdelávanie zo štruktúrnych fondov premena tradičnej školy na modernú, kde učitelia absolvovali množstvo školení aj s významnými lektormi Slovenska. 6-10 ročí znamenalo množstvo úsilia, náročnej práce tých, ktorí písali históriu školy, podielali sa na dosiahnutých úspechoch, pomáhali vychovať tisícky žiakov. Živý kvet rúže z rúk predstaviteľiek vedenia školy tak bol pre 20 bývalých aj súčasných pedagógov i nepedagogických zamestnancov vyjadrením vďaky a ocenením ich náročného poslania. Tejto pocty sa dostalo aj Ane Klímovej, ktorá dlhé roky pôsobila ako riaditeľka, neskôr ako zástupkyňa riaditeľa. Najviacej si spomínam, keď som sem prišla v 58. roku, sme nastúpili a odišiel pán riaditeľ Hosťák a vymenil ho Pukančík. Veľká radosť bola, keď sme sa mohli nasťahovať do tejto školy na Bernolákovej ulici. Ale ešte väčšia, keď sa postupne pripájali ďalší učitelia, že sme ich sťahovali z dedín, ako pani učiteľku Škápíkovu, lebo Hanzalíka z Osenice a títo nám pomáhali pri rozvoji krúžkov. Spomienky na prvý školský rok, na celú 60-ročnú históriu, významné udalosti i všetkých, ktorí so školou boli nerozlučne spätí, oživila pútavá videoprojekcia. Do rokov minulých sa prítomní prenesli aj prostredníctvom pestrého programu, ktorý žiaci školy poskladali z pesničiek a tanca. Jednotlivé vystúpenia znásobené hudbou prítomní odmenili spontánnym burlivým potleskom. Jedným z tisícok žiakov, ktorí prešli bránami základnej školy na Bernolákovej, je aj Zdenko Čambal. V príhovore vyslovil poďakovanie všetkým, ktorým odovzdali základ pre ďalší život, aj vďaka ktorým dnes možno sedí v kresle primátora mesta Holíč. Škola je v prvom rade o tých ľuďoch. Tí robia tú školu školou, to znamená tí, ktorí ju vedú, tí, ktorí v nej učia našich žiakov, naše deti. No a v neposlednom rade tí naši žiaci, naše deti, pre ktorých tá škola je, aby vlastne im alternuje rodičov, áno. Takže myslím si, že za tých 60 rokov brány našej starej školy na Bernolákovej ulici opustilo veľa žiakov, sú to tisícky a myslím si, že mnohí z nich
sa dobre uplatnili v živote a šírili dobré meno našej školy a mesta, nielen tu v regióne, ale na celom Slovensku a mnohí z nich aj v zahraničí. Takže na týchto žiakov naša škola môže byť hrdá a ja som presvedčený, že v tom nastúpenom trende bude pokračovať tento manažment pod vedením pani riaditeľky Studeničovej a jej kolektív. Pri spomienkach na časy školskej mladosti na svojich učiteľov sa primátor neobránil dojatiu. Videl som všetkých tých svojich učiteľov. Pred sebou tu stáli, áno. Zrazu som videl pred sebou, či bývalého pana riaditeľa už nebojeho Kišku, moju prvú pani učiteľku Vajzerovú, Korčákovú, pani Hanzalíkovú. Všetky už sú na pravde Božej, áno. A vtedy som si uvedomil, že vlastne nielen uvedomil, to som vedel, ale proste to tak prišlo, že to boli tí, ktorí mi dávali tie prvé vedomosti, naučili ma písať, počítať, aj rozmýšľať. Áno? A dodnes každý jeden zanechal vo mne určitý ten otlačok, určitú tú pečať, z ktorej dodnes žijem, na základe ktorej dodnes fungujem a samozrejme, že som tu musel zveladiť a musel som to rozvinúť. Primátor v mene mesta zaželal škole ďalšie úspešné roky a spolu so symbolickou kyticou vďaky daroval jej riaditeľke obraz vynovenej starej školy v novom šate. By som chcel vysloviť presvedčenie, že škola bude ďalších minimálne 60 rokov po tej rekonštrukcii fungovať a želám si, aby boli tie naše deti, naši žiaci spokojní so svojimi pedagógmi a naopak, a aby tí žiaci, hovorím, šírili dobré meno mesta Holíč a jeho školy vo svete. Do ďalších rokov bych im popriala, aby prácu, ktorú robia, bola dobre hodnotená rodičmi, aby mali dobrých žiakov a hlavne, aby sa im podarilo všetko, čo majú v pláne, uskutočniť. A veľa zdravia a sily do ďalších rokov. Sebe by som popriala taký dobrý kolektív, aký v súčasnosti na škole existuje. Mojim kolegom poprajem zdravú, príjemnú atmosféru v práci, hlavne veľa zdravia, rodinej pohody a pohodu na pracovisku. Oficiálny program vystriedala uvoľnená zábava. Pri dobrej hudbe, v príjemnej priateľskej atmosfére si účastníci slávnosti určite mali čo povedať i zaspomínať.